Dnes tu máme knihy o písaní, ako prvá je Stephen King, o písaní, alebo v češtine o psaní, veľmi dobrá kniha. Tvúrči psaní pro každého od Markety Dočekalovej, od českej spisovateľky, takisto super. Potom tu máme Haruki Murakami, spisovateľ ako povolání, takisto super, veľmi úprimné, ironické a určite vás to bude baviť. Zákulisie samovydávania od Mišky Zamary, takisto super kniha o tom, čo všetko budete potrebovať, koľko vás bude také vydanie stáť. A potom tu máme Celia Brayfieldová, Jak napsať bestseller, veľmi dobré dielo. Na čo si dať pozor, ako zamerať to svoje dielo, ako vlastne ho ponúknuť vydavateľom a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto knižky vám odporúčam, všetky stoja za to. Dávam im všetkým 4 alebo aj 5 hviezdičiek určite, takže určite nešliapnete vedľa. Majte sa krásne. Ahojte.